Ujo, tam smejte. No to ma kurva pozrieho. Počí. Zas budete na... Nebude prikríkov lepšie tam? Dobré ráno. Vítam vás pri vysokovolovom polovnom združení Na úvod dovolte, aby som predstavil vedúceho spoločnej polovačky pána Libomíra Uličného. Pán Uličný vás o chvíľočku poinformuje o spôsobu a priebehu dnešnej polovačky. Dobrú mužku, aby nás tá Diana neohrdla, aby sme tačo ulovili. No a prevolaním lovu zdar, dnešnej polovačke začíname polovačku. Thank you.
Mali by sme obnoviť tie polovnícke súdy predsa len, aby sme sa trošku aj zasmiali. My spomínali, keď sme mali súd tamto hore na onom, na chate za do 1. mája. Jožo zazdraví, čo? Dano odsúdil Igora Košetkého za to, že mu smlia nohy. Diváky utekli. No, hotovo. Takže takto treba. Dobre, len toľko.